Ahoj, pozdravujem ťa, vítaj opäť na mojom YouTube kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dneska tu máme produkt, ktorý si v mojich videách mohol vidieť už x krát a ja som si povedal, že aspoň raz ročne si to zopakujeme, aby sme si povedali, čo to teda je a trošku osviežili vaše vedomosti, pretože to, čo tu mám, sú chrániče od Nike Mercurial Light, ktoré sú v dispozícii na Elite Team Sports. Je tam množstvo farieb, je tam aj množstvo variant, takže vyber si akú potrebuješ. S tým, že cenovkovo začínajú na 33 €, ale v čase, keď točím práve toto video, tak hýbu sa okolo 20 € a ich cenovka sa vždycky hýbe okolo 20 € a keď si tam šmaríš aj zľavový kód Kopackovo, budeš to mať vždycky lacnejšie. Jediné, čo treba, je klikať Elite Team Sports. A ak ťa zaujímu, ako vždy, dole pod videom dám slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto, čo teda dneska ti ukážem. Dám si to aj na nohu, aby si videl aj nejaký ten tutoriál, ale je to veľmi easy. Poďme postupne, častokrát sa ma pýtate, akú veľkosť voliť. Vždycky voľte takú veľkosť, akú máš výšku postavy, pretože tie chrániče sú robené presne na to. Ja viem, veľa z vás má rada práve tie mini chrániče, je to na vás. Každý zodpovedá za svoje zdravie, hej. Čím menší chránič, tak samozrejme tým vyššie riziko možného zranenia. A zase čím väčší chránič, tým menej komfortu počas celej doby toho nosenia. A ja teda vám ukážem, ako vyberať napríklad práve tento model. Častokrát v tých veľkostných tabulkách ani není uvádzané, že na akú výšku sú stavané. Ja som zobral práve model vo veľkosti XL. To znamená, že ako tak sa tam mestím, ja mám 179 cm, na mňa sú lepšie práve LK, ale LK v tom čase neboli, takže objednal som XL. Toto je tabuľka, ktorá sa ti môže hodiť, takže v prípade, ak ju chceš pozrieť detailnejšie, tak zastav si video. Tu máš napísané veľkosti práve tých chráničov a tu máš na akú výšku postavy. Ako som hovoril, ja mám 179 cm, čiže ja by som pasoval práve do veľkosti L, ale mám XL, čiže 1 cm 180 by nemal byť problém. Takže keď ich objednáš, tak súčasťou balenia sú samozrejme dva chrániče. Takto práve z tej vonkajšej strany je to taký, že plastový a z vnútornej strany taká péna, ktorá je taká tuhšia. Zároveň sú tu aj odvodové kanáliky, takže nemusíš sa bať, že by sa ti nôžka nejako v nich zaparovala. Inak na tých chráničoch je dole písané, na akú nohu je right, je samozrejme na pravú a L, left je na ľavú, takže takto vyzerajú. Ako dizajnovo fakt veľmi pekný kúsok a inak tieto Mercurial Lighty sa už tu predávajú roky rokúce. Ak si pamätám, ešte prvé unboxingy som robil tak 4-5 rokov dozadu práve na tento model. A odtedy sa stále vyrábajú a stále sú jedni z tých najobľúbenejších. V balení sú aj tieto návleky. Sú to gumičkové návleky, inak dajú sa kúpiť, keby si náhodou natrhol. A aj toto je dôležité, hlavne pri výbere veľkosti. Ako náhle zoberieš veľkosť chrániču S, napríklad na moju výšku 180 cm, tak aj tie návleky budú menšie, takže môže sa stať, že by si nejaký natrhol alebo by ťa nejako veľmi vyrušoval tým, že je úzky. Ja som teda vybral teda XL-kové s tým, že na obidvoch práve týchto návlekoch sú svúše Nike a aby som nezabudol, je taký, že dierkovaný, takže dobre odvetráva, takže nemusíš sa bať, že by sa ti nôžka znova v ňom nejako zaparila. Ja to teda dám dole a teraz vám ukážem, ako sa navliekajú a ako to fixuje na nohe. A prvú vec, čo urobím, je, že si dám návlek. Inak ja som sa aj pozeral, že či je aj ten rozdiel na pravý a ľavý a opticky teda asi by to malo byť takto. Tie súše by mali ísť do takej vonkajšej strany, takže nazujeme jeden, taktiež veľmi opatrne, aby si tú gumičku nejako nenatrhol, alebo teda návlek nenatrhol. Natiahneš to a normálne vidíš, ako ti krásne presvíta tá tvoja nôžka, takže nemusíš sa báť, že by ti nejako horela. Dáme aj druhý. Tak sú veľmi príjemné. No a teraz dáme chránič, čiže pozrieme sa R-ko na pravú nohu a v podstate ho tam len nasunieš. To isté na ľavú nohu. A tým pádom všetko je hotové. Pozrieš, tak proste ten chránič je tam veľmi dobre fixovaný, pretože je aj dobre anatomicky tvarovaný, takže nebude ti lietať hore-dole. A sa môžeš vidieť aj pri týchto pohyboch, aj napriek tomu, že som zobral väčšiu veľkosť, tak proste je tam veľmi dobre fixovaný. Nič ťa neškrtí, nič ťa neťahá, takže za mňa super a zároveň aj vyzerajú celkom fajn, čo si myslíš. Takže toto sú Nike Mercurial Light, ak sú otázky, pýtajte sa do komentára, poprípade ak si nevieš vybrať, píš mi na môj Instagramový profil Kopackoho. A díky a vidíme sa pri ďalších videách. Čau!